Čaute všetci, ja mám dneska narodeniny. Dostal som prvýkrát svoju prvú Monster High. Bohužiaľ som ju už dneska povrela, bola pekná. Povíte, tu máme takýto boxík, k tomu máme takéto kľúčiky. Prvý dáme asi tu, lebo neviem, či tu bude fafovať. Čapica, teda turbán. Dve topánky. Dobre, idem ďalej. No tento sa už ľahko otvorí. No sa dá ísť mistom. Použite reťazka pre mňa aj sponka. Dobre, ideme ďalej. Ešte toto musíme povrieť. Alebo aj ešte toto. Môžem to aj jen tak ošúpať odtiaľ. To už sme ako pozerali. Sem. Oblečko. Povrite sukňa a tričko. Už to je všetko? Ešte tu nahrdelník. To je všetko. Dobre, teraz sa povrieme na tú špeciálnu bábiku. Ty kokos, ona je brutálna. Povrite sa na ňu. To je Kleoparta. Povrite sa na ňu všetci. Ona je brutálna. Keby som jej dala tú moju korunu. Aha, tak. Teraz tam dáme toto, turbaník. Povidia, aké mám nohy lietajúce. Jej turban spadol. Ty kokos, aké ťažké. Tak, povrite sa všetci na ňu. Jej stále padá tá čelenka. Chápete to všetci? Povrite sa na ňu. Ona je brutálna. Všetci mi dajte za toto like, aj ty Sita, aj Ninka Depešová. Dajte mi aj, chcem natáčať nové video na YouTube, tak musíme všetci dať ako like. Aj keby to bolo škaredé, mi to musíte dať like. Všetci, čaute, milujem vás.